Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak ahoj Janka, já tě vítám v našem improvizovaném studiu tu na e-commerce expo. A poprosím tě, keby si se představila, kdo jsi, z jaké agentury a co robíš. Jasné, takže ahojte. Volám se Jana Zručková, jsem z marketingové agentury Unikum. Pracujem na pozici inbound team leader a mám na starosti zbožové srovnávače, SEO a affiliate. A tejto oblasti sa venujem zhruba 3 roky. Ja viem, že ty sa dosť venuješ e-shopu Foodshop a on dosť výrazne expanduje do zahraničia. Pre ktoré krajiny používate Mergado? Mergado v podstate používame takmer v každej krajine po celom svete. A samozrejme je to Česko-Slovensko, z európskych krajín je to Maďarsko, Rumunsko, Veľká Británia, Nemecko, Francúzsko. A najnovšie v podstate robíme testovanie vo vzdialenejších krajinách, ako je Austrália, Amerika, Nový Zéland, Malajzia, Tajván a podobne. To znie ako keby ste boli úplne v celom svete. No, je to tak. Je to začalo v podstate testovanie pomocou Google Shoppingu. A kde sa dá Google Shopping zapnúť, tak tam to v podstate skúšame a zistujeme, ako na to reagujú daní užívateľia. A používate Mergado iba pre vyhľadávače tovaru alebo aj na nejaké PPC kampanie to skúšate? Mergado v podstate používame všade tam, kde sa dá vložiť nejaký produktový XML feed. Čo sa týka PPC-ček, tak tam ho používame hlavne na tvorbu feedov a optimalizáciu pre Google Shopping a PPCB. No a následne moji kolegovia z PPC oddelenia už potom spravujú jednotlivé kampane. Keď dajú sa nejak porovnať tie vyhľadávače tovaru Česko-Slovensko, dajme tomu, že tie sú asi dosť podobné, ale nejaké tie zahraničné, že majú nejaké podobné špecifikácie, existuje tam niečo podobné ako Heureka, Košík, alebo napríklad párovanie produktov? Jasné. Pre všetky zbožáky je v podstate vždy rovnaké alebo také podmienené kategorizácia produktov. Má to každý jeden zbožový srovnávač. A čím lepšie spárovaný produkt alebo zakategorizovaný, tým bližšie si v podstate k cieľovému zákazníkovi. Čo sa týka toho biddingu, tak tam je to už trošku rôznejšie. Stále drvivá väčšina funguje na rovnakom princípe ako československé zbožáky, takže ten bidding si vieš riešiť v administrácii alebo cez nejaké elementy v produktovom feede. Ale sú aj krajiny, ako napríklad Maďarsko, kde je bidding podmenený daňovou rezidenciou, alebo tým, že vlastne e-shop by mal používať DPH-čku danej krajiny na svojom e-shope. Pokiaľ to tak nie je, tak ten bidding tam nemáš zapnutý. Existujú aj zbožáky, kde bidding vlastne nie je štandardne povolený a funguje tak napríklad Idealo. Tam to je záležené čisto iba na porovnávaní cien a hlavne na ratingu toho e-shopu, čiže recenzie od zákazníkov. Bidding tam potom funguje viac menej iba ako PPC kampaň, štandardná marketingová. Používate aj nejaké Mergado aplikácie k svojej práci? Určite. V každom jednom účte a exporte nájdeš logbook a to-do list. Z jednoduchého dôvodu, keďže pracujeme na jednom účte viacerý, tak aby sme mali prehľad, čo kto kedy urobil. A zároveň je to taká vizitka, nejaký report pre klienta, že na tom účte naozaj pracujeme. Z tých pokročilejších nástrojov Československo, tam nesme chýbať Heureka Watchdog Kredito, naše obľúbené aplikácie. No a určite pracujeme s Bidding Foxom a biddingovým nástrojom potom na týždenné bidovanie a v zahraničí často používame vlastne Feed Image Editor na úpravu orezávania obrázku. Na to som sa chcela práve opýtať. A používate ten Feed Image Editor, teda dajme tomu, že nie len na tie Facebookové kampanie, ale upravujete obrázky aj do vyhľadovačov tovaru skrz Áno, aplikáciu. Robíme to tak, najčastejšie teda u Foodshopu, kedy má niektoré produktové obrázky rôznych veľkostí a my, aby sme to správne napárovali, tak tento editor nám umožňuje používať rôzne rozmery obrázkov, rôzne si ho orezať, doplniť nejaké texty. Takže nie len na Facebooky, ale teda na iné platformy. Napadá ti niečo, čo je také akože vyslovenie nejaká zvláštnosť na tých vyhľadávačoch tovaru tých zahraničných oproti Česku-Slovensku? Už si spomenula, že niektoré teda nepodporujú v podstate ten bidding, tak je ešte niečo podobné? Pre československé e-shopy je veľmi náročné vstúpiť na zahraničný trh. Hlavne, ak je to západná Európa a nie južné krajiny, ako je to teraz veľký boom, hľadom Bulharska, Rumunska a povedzme Chorvátsko.
Tam ti stačí na to, že máš splnené základné podmienky ako e-shop s dobrou cenou dopravy, s dobrou cenou produktu. Západné krajiny, ako je napríklad Nemecko alebo Francúzsko, si veľmi potrpia na recenzie a overenosť, dôveryhodnosť a kvalitu toho e-shopu. A veľmi oceňujú v týchto krajinách, pokiaľ máš nejaký vlastný sklad alebo si dohodnutý s nejakým dopravcom, a že vrátky, ktoré vlastne sa vracajú naspäť, sa neposielajú priamo do Česka, ale na ten daný miestny sklad. Ale určite to je hlavne o tom ratingu. Takže ak nejaký e-shop vstupuje niekam do Nemecka alebo Francúzska alebo Británie, nemal by zabúdať na to, že okrem dobre preloženého webu by mal získovať nejaké odznaky dôveryhodnosti. Mm-hmm. Takže na tých zahraničných vyhľadávačoch tovaru existuje niečo podobné, ako má Heureka overené zákazníkmi? Neexistuje na všetkých, minimálne Arukerešo to má, maďarský teda zbožák. Ten Heureka košík tam zatiaľ teda nepoužívame. Potrebujeme najprv splniť začiatočné podmienky, získať práve overené zákazníkmi u nich. Čiže v podstate každý ten jeden zbožák má minimálne možnosť získať nejaký odznak kvality a dôveryhodnosti. Tým sa vždy začína. Ak ho získáš, tak môžeš si zapnúť ten v podstate Heureka košík, ale v zahraničí. Uh-huh. Koľko ľudí u vás musí spravovať teda tieto všetky zahraničné kampanie? No, aktuálne spravujeme kampanie pre klientov iba dvaja. Ja a môj junior. Uh-huh. A v podstate u nás to funguje trochu inak. Naši klienti sú pre nás naše projekty. To znamená, ak získame ako špecialista klienta z Českej republiky, ktorý má v podstate Heureku a zboží, ja mu pomáham ďalej s otváraním nových účtov a zároveň mu pomáham s expanziou do zahraničia. Je to z jednoduchého dôvodu, že ty ako špecialista sa zžiješ s tým klientom, poznáš jeho produktové portfólio, poznáš jeho marketingovú stratégiu a nejaké očakávania toho klienta, takže potom sa z teba stáva vlastne taký supporťak pre neho vo všetkých krajinách, kde ten klient chce byť. No a štandardne spravujeme zhruba 3 až maximálne 5 zbožákov na jedného klienta. Ja vlastne riešim objemovo väčších klientov, či už sú to objemy nákladov, ktoré chcú v podstate na zbožákoch míňať, alebo ako food shop, ktorému vlastne spravujem jakých 12 až 14 zbožových zrovnávačov po celej Európe. Ja neviem, či to môžeš prezradiť, ale koľko hodín mesačne ti to napríklad zaberie ten food shop? No, celkom dosť. Záleží teda, čo sa deje, či sú to nejaké udržiavacie činnosti alebo expanzné činnosti. A štandardne je to nejakých 20 až 30 hodín mesačne na udržiavacie činnosti, kde sa deje vlastne pravidelný reporting, kontrola výkonov, dodržiavanie dodaných budžetov, cieľového PN a podobne. Ak sú to expanzné činnosti, teda otvárame nové účty, tak to niekedy presiahne 40-50 hodín, kým vlastne vykomunikuješ všetko so supportom, vyriešiš zmluvy, pripravíš feedy, optimalizuješ, spustíš. Uh-huh. A vaši klienti, nepýtam sa teda teraz akože kto to je, ale aký tovar majú? S čím ľudia takto expandujú do zahraničia? Najviac teda sa nám snažia expandovať klienti, ktorí sa zaoberajú módou, teniskami, oblečenie, čiže móda oblasť fashion. Máme ale klientov, ktorí nám expandujú aj s oblasťou nábytku módnych doplnkov. No a teraz najnovšie expandujeme s klientom, ktorý sa zaoberá oblasti záhradníctva a v podstate všetko okolo záhrady. Uh-huh. A napríklad zásilkovňa je tu taký tiež silný hráč, ktorý dosť expanduje do zahraničí, tak spolupracujete spolu? Nejakým, neviem, napríklad vy máte nejaké požiadavky na nich, dávate im nejaké tipy, čo by ste od nich chceli? Toto my priamo ako unikum neriešime. Je to niečo, čo je v podstate na našom klientovi, či sa preto rozhodne. Väčšinou to už ale funguje, že pokiaľ ten náš klient aj na naše doporučenie zásilkovňu vyskúša, tak väčšinou z ňou už potom je v každej krajine, kde je to možnosť, už tam vznikajú už nejaké vzťahy, takže toto si už riešia väčšinou po vlastnej línii. Uh-huh. V čom by vám mohlo pomôcť Mergado v expanzii? No, Mergado nám pomáha už teraz značne. Veľmi mi uľahčuje prácu. Kedysi som pracovala či už pri optimalizácii alebo pri oprave feedov priamo s programátorom, kedy tie kapacity sú tam dosť také tesné. A rovnako optimalizácia biddingu priamo v administrácii zbožákov je často náročná. Takže v tomto mi Mergado jednoznačne uľahčilo prácu. No a hlavne nám vie pomáhať pri otváraní nových účtov. Ja vždy dokážem dodať podklady pre vašich vývojárov, a nejaká špecifika, či je to strom kategórií alebo presná špecifikácia toho feedu. A oni to za nejakú dobu dokážu v podstate postaviť. Ak teda ten feed, alebo teda tá krajina dáva zmysel pre viacerých
e-shoparov, nie len teda pre mňa ako pre Unikum a jedného klienta. Jasné, jasné. No, ako my sme sa teraz stretli fakt s veľa ľuďmi, ktorí presne vravia, že Rumunsko, Maďarsko, Ukrajina sú také akože pýtané krajiny. Tak myslíš, že je to teda iba tým, že sa tam dá ľahko dostať, alebo vnímaš tam ešte nejaké akoby iné tie dôvody? No, tie podmienky na ten vstup sú pomerne jednoduché, čo je pre e-shopárov, ktorí vyskúšali napríklad Nemecko, oveľa prívetivejšie. Nemci sú na toto vlastne veľmi striktní, koho pustia medzi seba. A je to vidieť aj na tých zbožákoch, že v podstate oproti predošlému roku, roku 2016, sa rapidne zvýšila konkurencia českých, slovenských e-shopov v Rumunsku a Maďarsku. A, takže áno, je tam pomerne ľahké sa dostať, majú väčšinou nízke nákladové požiadavky a vieš tam pracovať s pomerne nízkym CPC, takže sú to veľmi dobré krajiny. Na tých zahraničných e-shopoch sleduješ tam nejaký trend, trebárs, že by malé zbožiaky mizli a zlučovali sa s nejakými väčšími, alebo prípadne, či tam je nejaký akože veľký nárast tých e-shopov, ktoré sa pridávajú na vyhľadávače tovaru? Ako som povedala, tak určite vzrastol počet českých a slovenských e-shopov, ktoré sú na zahraničí. A čo je veľkým trendom, je teda podpora mobilných zariadení. Ono sa to v podstate týka všetkých marketingových kanálov, kde to vidíme, že teda mobilná návštevnosť a tržby nám rastú. Nie všetky e-shopy sú na to ešte super stavané, ale časom si myslím, že to príde. No a čo sa týka toho zlučovania alebo nejakých iných takýchto foriem, všimla som si to, že menšie zbožáky, ktoré majú nejakým spôsobom problém zaujať, tak sa pridávajú do affiliate sietí, kde využívajú tzv. Hybridný model, takže časť ide formou provízie a časť sa platí ako štandardné CPC. Neviem, či nám to môžeš prezradiť, ale trebárs percentuálne tie tržby z tých zbožákov, dá sa to nejako povedať, koľko to je? Teraz sa pýtaš na Foodshop alebo všeobecne? Všeobecne môžeš povedať. No, ono to záleží v podstate od toho portfólia produktov, ktoré klient má. U klientov, ktorým spravujeme v podstate nabytkársku oblasť, kde používame Favy a Biano, tak tam nám to dokáže generovať 25 až 45% celkových tržieb, pričom je tam vlastne výrazné zvýšenie návštevnosti priamo cez Favy Biano a tieto zbožáky nám potom tvoria tie topky celkovej návštevnosti alebo celkových zdrojov. No a čo sa týka tých iných oblastí, tam sa tu skúsim odhadnúť nejakých 7 až 15% dokáže robiť na tržbách. Je niečo, čo by si odkázala e-shopom alebo poradila pri tom vstupe do zahraničia, na čo fakt treba zdať si pozor, alebo na čo nezabudnúť, nejaké tri top kroky? Tak v prvom rade je to určite dobre postavený web, funkčne, technicky. Keďže riešim SEO, tak aj optimalizovať to pre vyhľadávače, nebáť sa lokálneho SEO. A za druhé, určite si snažiť získať nejaký certifikát dôveryhodnosti a kvality, a ktorý v očiach tých zákazníkov povie, OK, tento je nejaký overený e-shop. No a v neposlednom rade sa nesmú nechať odradiť prvým nejakým nepodareným vstupom. A niekedy to trvá. Tie zahraničné trhy neprinášajú tržby za prvé 2 mesiace, 3 mesiace možno, ale ono sa to vie pekne rozbehnúť. Ako náhle sa daný e-shop a brand stane trošku známym, tak už je to pekne vidieť v číslach a začína byť klient spokojný. Tak ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor a ešte ti prajem, aby si užila e-commerce expo čo najviac. Ja ďakujem aj tebe. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.